Nachádzame sa v športovej hale v Leviciach. Začína sa objatie tónov. Na pódiu ako prvý sú Tublatanka a čaká nás ešte množstvo účinkujúcich. Objímajme sa, majme sa radi a tešme sa jeden z druhého. Je úžasné, keď si človek váži človeka. Je úžasné, že môžeme žiť. Objatie tónov v Leviciach. Ahojte všetci, ja zdravím. Naša kapela Tublatanka sa na vás veľmi teší. Pozdravujeme Levice aj všetkých, ktorí došli z ďalekej cesty sem až do tejto športovej haly. Ahoj! Tak všetci z vás chodili do školy a viete, čo je to detská knižka v škole a tá sa volá Šlabikár. Aj my máme takú pesničku, ktorá sa volá Šlabikár a teraz vám ju zahráme. Tu je Šlabikár! Chlapík, a samo to vie, takže mu žiadna Emma nepovie nie. A mamu to stále trápi, či je to fér, či v sebe hanbu nemá a či sa to smie. Vonku sa chlapci bijú a už majú dosť. Prečo sa namáhajú pre jediný bosk, pre jedinú melódiu skončených snov, kde dievčatá sú dávno verné, už aspoň trom, aj keď doma nie som vždy sám, kde len môžem tajne čítať Šlabikár. Aj keď doma nie som vždy sám, kde len môžeš tajne čítať Šlabikár. Koncert v Leviciach bol fantastický. Tie deti pod pódium a na tribúnach, nemám slovo proste. Oni sú strašne milí, vďační a takéto akcie treba podporiť, pretože benefičných akcií možno nie je až taký dostatok, ako by sa zdalo. Predsa len ich rodičia a ľudia, ktorí sa starajú o postihnuté. Ja sa teším, že si spolu zaspievame jednu notoricky známu pesničku. Vy ju dobre poznáte. Dnes mu dám iba pekné mená, dnes sa nemusím báť, že sa utopie v čiernom bahne rozliatých snov. A vím, keď som v uliciach, som dosť biedný, robím väčšinou to, čo nemám. Tvárim sa, že som zodpovedný, klamem, smejem sa, som zlý žena, ale dnes sa len trúvam, dnes im dám iba pekné mená, dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatých snov. A vím, This
so svojím mestom, nejde do baru len tak chodí. Zdravíme ju neznámym gestom, práve odbilo 10 hodín. Ja sa dnes iba túlam, dnes mu dám iba pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom gáhne rozliatých snov. A vy vnímajú, spievajú, sú perfektné. Každému z nás sa môže niečo takéto prihodiť. A ja som sa modlil, keď sa mi rodilo prvé dieťa, potom neskôr druhé dieťa. Aby náhodou to nebolo o jeden chromozom, alebo sa sám stane postihnutý. My ideme teraz domov, začalo pršať, je ľad, že aj môj starý dobrý zimník má len jeden komik, iba je tu vládu prebraný vzadu. Ten starý zimník mám tak veľmi rád, kým ma v ťažkých časoch bude hriať. Ľudia popletení, každý kamarát není, a ja mám ten istý ešte celkom čistý, čo so mnou proti metru chodívam. On ide so mnou, ani nevie kam. Môj starý dobrý kapár, ľúbený kamarát, keď sa časy menia a preto ho mám rád. Hej! Možno niekto čaká, že sa nechám zlakať, že raz prídem domov s tvárou celkom novou. Nikto ma asi dobre nepozná, ten kabát, to je posledné, čo mám. Môj starý dobrý kabát, ľúbený kamarát, keď sa časy menia, preto ho mám rád. Hey! Všetci so mnou, starý dobrý kabát, ľúbený kamarát, keď sa časy menia, preto ho mám rád. Hey! Veľmi pekne ďakujeme váženému publiku. Pozdravujeme všetky deti, dospelých, opatrujte sa. A buďte takí zlatí, podporte všetky naše deti. Tam sú krásne obrázky, krásne vecičky. Celý Tublatanko bol úplne fantastický. Tie deti boli fantastické. Ja som rád, že som tu. Aj na budúce podporím takéto koncerty, ktoré sú beneficiou. Ahoj Levice, ahoj deti. Ďakujem pekne.